Nás ale je menej, ale tradíciu chceme vždycky dodržať, tak na ďalšom ročníku fašiangového sprievodu v maskách. Ako miestny odbor Matice Slovenskej Žarnovici to organizujeme samostatne po štvrtý krát, samozrejme s pomocou mesta Žarnovica. Budú určovať mestskí policajti, respektíve pôjdem za nimi, ale vieme, kade ideme. To znamená, že smerom po ulici Dolnej, pokres Tesco, odbočíme doľava. Niecelkom v požiarnej zbrojnici smerom na Cintorín, potom zase doľava po ulici Kráňa Kráva, pri tej pokry 48 minút ihriskom, potom zase doľava po ulici Kráňa Kráva smerom Žarnovickej energetickej, opäť sa späť dostavíme pred kultúrny dom. Keď prídeme sem ku kultúrnemu domu, tu už budú pre tých, čo sú maskovaní, teda niečo z masky, bez toho, že by sme sa maskovali, pripravené občerstvenie. Oh,
Nemajú žiadny alkohol v sebe. Nemajú, ale... Ale vyberi sa na Thank you.
Ani úsmev. Ďakujem. Hovorím, rada mám, že všetko je. Dobre, tak je dobre. Zdravé. Počujete? Haló? A doktorovi želju, prštekovi želju, kýva povedila. Tu mám flašu. Doktorovi je flaša. Prštekovi želju, kýva povedila. Ja mám z vás stresy normálne. On je dobrý človek, ale toto je od Miloša. Tak pán kameran na drahe. A vy si dáte? Nie. Čo je to? Domovina. Domovina je? Nie? Ale je. Nie. Ekeve. Nemám ja, nemám. Ďakujem kvartetu pána Jaroslava Repiského zo Žubkova za celý doprovod. V podstate neviem, koľký rok je to, ešte veľká vďaka. To bola ich posledná skladba dneska. No a teraz nasleduje vyhodnotenie najmasiek. Dvojčlenná komisia odborná z miestneho odboru Matice Slovenskej. Jedna je hospodárka Renátka Štefánková, druhá je čerka Tatka Pacalajová a ich orkiel je takýto. Keď začneme na istom ocení najmasiek detí, sú to tri ceny bez rozdielu poradia. Táto dvojčlená porota sa rozhodla takto oceniť.
masku čertica. Poprosím, aby prišla dopredu. Matiška, kazi svet čtvrtý. Pri tento príležitosti ste povedali, že poprosím pani Štefankovú hospodárku, aby dostala ocenenie. Samozrejme, zaslúžia si to len. Odborná dvojčlenná komisia vybrala ocenenie pre nasledovnú trojicu. Kovboj! On nevie, kto to je? Tej hudianskej cirkvi. Tej rakánskej cirkvi. Ďalšie ocenenie, dôstojný pán Rakárskej cirkvi. No a ďalšia cena, čudný pán bolestný. To má také dve farby, bielo-čiernu. Či bolestná? Takže dúfam, že to, že bolo takto vybratý, že je ocenenie aj váš podles, poprosím o odozdanie ocenení. Ďakujem. Doľava, najlepšie za ocenené deti. No a ešte sa pôvodná podľa sa rozhodla udeliť dve zvláštne ceny, a to masky azimická policajka a záhadná pani Borúhu. A potom, keď sa odpotíme, potom si budú môcť aj masky dole. Takže poprosím vás. A ešte aj poďakujem sa cítime. Takže pred tým posledným aktom vás poprosím, poďte ešte raz dokopy, aby sme vás mohli odpotiť. A teraz, aby si aj porota mohla poznačiť, kto to všetko, čo vyhral, neviem, aká je ochrana tých informácií z tejto Európskej únii, či to nie, tak by som vás poprosil, keby ste sa tak všetci predstavili meno a priezvisko. Čertica. Môžete si dať aj masky dole, možno bude nejaké prekvapenie. Mikrofón. No to bude. Ďakujem, že už teraz sa aj masky odkladajú, aby sme vedeli. No a teraz tu máme záhadná pani Kovúku, či bez Kovúka, ja neviem už teraz, dopozrite sa. Helena Kovažanová a Farby Hain, medzi tých najmladších, som sa myslela, že sa zaradím. Možno na 4 krát je pre pána záhadný policajt, záhadná policajtka, nech sa páči, môžeš dať masku dole. Ahoj, tak Kazimírová, chcem sa poďakovať kolektívnej hanské služby. Takže aj naša vďaka a zvedíte si možno nejaký sa to vládi. Preto vás aj neocenovali kolektív, ktorý vaša kvôli spievok by mal byť oro. A čo to dobre pozeral, tak pokočila spiaľe 17. februára, čo nám kalendár páže zase, takže by mal vaša kvôli spievok. Poradí 5. jubilejný, ktorý by sme mali ako miestny odbor na Slovenskej podkladu.